Vianoce. A však to porádne musí. Rýchlo som dýchni. Vianoce, Vianoce prichádzajú, spievajme priatelia. Hej, Vianoce, a už ideš ty. Tak ale porádne, vydýchni a tak. Čo mám povedať? Zaspívame. Povedz, že ľubíme vás všetkých. Všetkých vás ľubíme. Daj ty, tak to je aké super. Ale to mne povie veľa. No, to nič. Vianoce. A to zbalo. Nie, to slabo. Vianoce, Vianoce. A čo mám hovoriť? Ja vôbec neviem, ako to máš. Ivana má predstavu, že keby ju jebali kone do ryti. A Rusky je super, že tu prišla, lebo ona nikoho ale prišla. Ale tak, lebo mne ste tak trošku ostal hlas taký, ale to nevadí. To budeme zase si zmiať. Zasmiejte, milujem. A čo ťa? A kto povedal, že neviem čo? Lebo to lebo Rusy ide. Vlastne robila ako kajto. Ja sa ti milujem. Aj to je sem. Tak tá láska podarí svoje úplne iné ráno. Mama, už mi nejde. Ideš ešte ty? Ja, tu ešte ty. Teraz je ho odfotíme. A ty čo ide, hej? Hej. Kameruješ. Na teraz zoznamu. Na stredu ideme to nebritiť. Všetci to vidia, aby sa pridali. Nehaj mu to ešte ten zvyšok, nie? Daj, že ty máš dobrý hlad. Zober všetko. Ale poriadne musíš. Už toto všetko daj. Všetko daj naraz. Vianoce, prichádzajú, spívajme, přátelé. Spívaj.